Niekoľko dní dozadu som bol na famóznom rumovom výlete vo Francúzsku, kde som okrem iného aj priamo zo sudu ochutnal rum destilovaný ešte na prelome storočí. Čo sa na tomto tripe udialo, ti v krátkosti prezradím v tomto videu. Zo Slovenska sme sa vyzbierali partia 9 ľudí. 9 společníků. Naším cieľom bolo francúzske sídlo značky Planterey, v minulosti známe ako Plantation. V blízkosti ich barokového zámku Château de Bonbonnet sme ochutnávali rôzne sudy a vyberali z nich rumy, ktoré sa na jeseň tohto roku stanú súčasťou limitovanej edície Planterey Single Cask. Detaily by som veľmi prezradzať nemal, ale môžem povedať, že slovenskí rumári sa rozhodne majú na čo tešiť. Čerešničkou na torte bola návšteva úplne novej pivnice, do ktorej sme sa dostali ako prví návštevníci na svete.